Už v budúcu sobotu sa Vysoké Tatry stanú dejiskom 27. svetovej zimnej univerziády, ktorá sa uskutoční na Slovensku po tretíkrát. Okrem športových zážitkov bude pre návštevníkov podujatia pripravený aj bohatý sprievodný program. Slovensko malo na organizáciu zimnej univerziády rekordne krátky čas, len 8 mesiacov, no podľa organizátorov je všetko pripravené. Určite áno, vďaka šikovným ľuďom, ktorí dali veľmi veľa práce do toho a pracujú non-stop, si myslím, že to zvládneme aj napriek tomu, aké sme mali prekážky. Centrom podujatia bude Štrbské pleso, pre ktoré je univerziáda akýmsi reparátom z babranej defolimpiády. Dokážeme, že Štrbské pleso sa vracia medzi organizátorov svetových podujatí a že to bude začiatok ďalších významných pretekov na Štrbskom plese. Celý špás vyjde Slovensko na 2,1 milióna eur. 300 000 eur prihodil aj prešovský samosprávny kraj, a to na modernizáciu športového areálu Štrbské pleso. Zmodernizovali sme predovšetkým skokanský areál. Bolo treba a nevyhnutné zamontovať chladiací systém na skokanskom mostíku. Urobil sa jeden nový úsek bežeckej trate. Tráte sú rozšírené. Z hľadiska súťažiacich očakávame celkovo okolo 980 ľudí. Na univerzite sa bude podieľať aj 280 rozhodcov, napríklad 230 dobrovoľníkov. Tatry očakávajú stovky návštevníkov, pre ktorých organizátori pripravili bohatý sprievodný program. Oblastná organizácia Tatry Podhorie prispela konceptom regionálneho mestečka. Každý deň od 10. hodiny až do 17. hodiny bude vyhradený jeden stan pre predstavenie jednotlivých miest, obcí, ktoré tam budú mať svoj program. Budeme sa snažiť ukázať naše zvyky, obyčaje, folklór, kultúra, našu gastronómiu, takže verím, že to zaujme návštevníkov. Snahou je dostať návštevníkov univerziády aj do Podhoria. Štrbské pleso je síce pekná destinácia, ale oveľa krajších viest možno máme z pohľadu histórie, kultúry, taktiež Podhorí. Otvárací ceremoniál odštartujeme o 6. hodine 24. januára. Ten program je pripravený na 2 hodiny. Záverečný ceremoniál bude 1. februára opäť na Štrbskom plese o 6. hodine. Vstup na podujatia bude bezplatný. Horšie to už bude s parkovaním. Nebudú platiť, ale bude problém s parkovaním. Takže chcem všetkých poprosiť, nechoďte na Štrbské pleso autom, choďte električkou, choďte zubačkou. Pre návštevníkov budú pripravené rôzne upomienkové predmety, magnetky, pohľadnice, publikácie a budú si môcť aj vlastnoručne vyraziť pamätnú mincu.